Tak v tých miestnostiach naozaj nič není, len holé steny. To nebudem ani ukazovať. Ešte asi 2 poschodia, alebo ešte viac to môže mať, nie som si istý. A absolútne netuším, kde sa všetci podeli. Skúsim ísť ešte tadiaľto. Tu človek naozaj môže byť aj niekoľko hodín a užiť si to. Tam je zvyšok ľudí. Čo? Čo si nedošla za mnou? Ja som ťa tam čakal. Veď tam som povedal, že tam ťa počkám. Takže vidím, že dneska kašľú všetci na mňa. Tak sa oddelím od skupiny a pôjdem si po svojom. Všímajte to svetlo, bohovsky vypadá. Nemá chybu. Tak čím pôjdeme asi vyššie, tým to bude viac zničené. Už cítiť, že ten obklad samika pod nohami nie je v najlepšom stave. Ale ani sa nečudujem, táto budova, to schodisko je bohovské. Tá budova už nie je najnovšia. Ešte aj listy sú tu. Juj, veľmi si ma naplašil, veľmi. Čo si myslíš, že sa naplaším takého bubáka do piči? Videl si ten CEO kockový? Ty kokos, to vypadá bohovsky. Čo tam je vnútri? Neviem, nebol som v ňom. A núdzak je, vieš ako vysoko? To som ešte nevidel. Tam musíme ísť. Toto je vlastne, toto je on vlastne. Ty kokos, no, to je on. Tam musíme ísť, hej. Taký kockový. Cez tú kinosálu sa tam ide. Áno. No a núdzak je asi v takejto výške, ako je toto. To je asi nadzemný bunker, hej. v tom diori, že? Hej. Boli ste aj na vyššom poschodí? Nie, ešte. Len sem ste sa dostali? Vy? Tiež. Aj hentej som povedal, počkám ťa dole a ona si ide po svojom, tak si chodí. Ona chodí po svojom. Dobre. Tak nech si každý ide zvlášť, nie je jedno. To vypadá dobre.